Ďakujem, že ste prišli, že ste sa unúvali prísť na takúto pre niekoho možno zložitú a odťažitú tému. Pokúsim sa vysvetliť, o čo nám ide a čo nás motivovalo v tejto iniciatíve. My sme dlhodobo pozorovali nespokojnosť určitých skupín obyvateľstva, nespokojnosť radových občanov s mnohými vecami, ktoré sa dejú v tomto štáte. A snažili sme sa nielen emocionálne zaujať k ním postoj tak, ako to vnímate dennodenne, ale snažili sme sa pozrieť na to z hľadiska nejakého systémového alebo z hľadiska možností, ktoré má tento systém, z hľadiska možností nápravy toho, čo ľudí znepokojuje. Podľa môjho názoru ten dnešný politický systém sa podobá na Titanic. Každý vie, že s tým systémom nie je čosi v poriadku a už každý je dokonca rád, keď sa o tom hovorí, ale každý zároveň predpokladá, že to zostane, tak povediac, len v takej literárnej rovine a že sa ho to nejakým spôsobom nedotkne. Prípadne, ak sa objaví niečo, čo ho naštve, že sa to bude riešiť, že vyjdeme do ulic, spíšeme petíciu, urobíme nejakú akciu a podobne. Ale tej nespokojnosti je veľmi veľa. A vy viete, čo sa deje vo svete, že dobre už bolo. A na Slovensku pribúdajú naozaj akési krízové prvky celého politického systému, z ktorých bola vystavaná Slovenská republika. Ja tomu hovorím tak, že inštitúcie v tomto štáte fungujú nie vďaka, ale napriek tomuto štátu. A ak sa na to pozriete, to nie sú len protesty učiteľov, protesty lekárov, ktoré sú aktuálne v súčasnosti. Ale to je čoraz viac, tak povediac, takých politických a inštitucionálnych mín, ktoré pripravuje tento systém. A sme svedkami toho, že vždy sa to nejako zapláta. No dobre, potrebujeme riešiť toto, tak urobme nejaký ústavný zákon, urobme zmenu to. A vyzerá to naozaj ako na tom Titaniku, kde zalepíte jednu dieru a vystrelí vám to s o to väčšou razanciou niekde inde a už vás z toho pomaly chytá panika. My si preto myslíme, že nastal čas radikálne prehodnotiť doterajší vývoj a postaviť sa k tejto otázke z hľadiska našich vlastných možností. Myslíme si predovšetkým, že na to, aby sme túto situáciu napravili, potrebujeme novú spoločenskú zmluvu. Teda niečo, čo kedysi vznikalo na začiatku osvietenstva, keď vznikali moderné ústavy a tie ústavy neboli len základné zákony štátu, ale boli to predovšetkým akési všeobecné dohody ľudí na tom, ako má ten systém vyzerať a fungovať. Na tom, ako má vyzerať tento systém, sa dohodla jedna politická garnitúra bez nás. Všetci vieme, akým spôsobom to prebehlo. Niektorí s tým súhlasili, niektorí nie, to už po takmer 2 desaťročiach vôbec nie je podstatné. A nie je podstatné už ani to, za akých okolností to celé v tom roku 1992-93 vzniklo. To podstatné je, že ten systém bez ohľadu na to, či si myslíme, že fungoval dobre alebo zle, že tá ústava doterajšia splnila svoju funkciu alebo nie, sa už dnes vyžil. Je zastaralý a z roka na rok sa objavujú rôzne iniciatívy a požiadavky ľudí, ktoré smerujú k tomu, že tí ľudia chcú niečo viac. Buď chcú viac demokracie a riešia to iniciatívami, ktoré vyzerajú tak trošku donkichotsky, lebo ten ústavný systém ich nepustí ďalej, alebo sa naopak utiahnu, zatrpknú
a je to tá tzv. Krčmová demokracia, kde si každý v kúte zanadáva a povie, že aj tak nemá nič zmysel. To je to typické slovenské, keď si Slováci povedia, že politika je pánske huncúctvo, staré známe porekadlo a oni sa k tej politike aj tak správajú. Hej. Celé stáročia sa správame podľa tohto porekadla, že sú páni, že politika je pre pánov a my tu chudáci proste čo už máme robiť. Moderná demokracia však nám prináša možnosti a riešenia, ako tento stav zmeniť. Ale tento stav nie je možné zmeniť len petíciami, lebo tie petície sa trošku ponášajú na také štúrovské prosbopisy. Že ponížene prosíme vrchnosť. Mohli by ste toto zmeniť, alebo chceli by sme, aby ste urobili toto? Ráčite si nás všimnúť? Nie? Nevadí. Prepáčte, že sme vás obťažovali. Moderná demokracia má spôsoby, ako toto napraviť. Jedným z tých spôsobov je referendum a petícia určená parlamentu. Aj tu sú však isté obmedzenia. Ak chcete, aby sa občianskou petíciou zaoberal parlament vážne, potrebujete nazbierať 100 000 podpisov. 100 000 podpisov je hranica, kedy parlament nemá čo debatovať, či je to hlúposť, alebo či je to dobrý nápad, ale musí to prerokovať ako zákon. Ale 100 000 podpisov je hranica občianskej angažovanosti, alebo je to taký istý počet, aký potrebujete zozbierať napríklad v 40 miliónovom Poľsku. Je to oveľa vyšší počet, aký potrebujete nazbierať v susednom Česku. A čo je dôležité, na jedného poslanca parlamentu dnes pripadá hore-dolu priemerne 30 000 voličov. 30 000 voličov je trikrát menej toľko ako občianska petícia, ako hlas ľudí, ktorý by mal mať oveľa väčšiu váhu ako slovo nejakého poslanca, o ktorom hovoríme, že tam zastupuje nás ľudí. Preto si myslíme, že minimálne tieto veci by sa mali zmeniť na začiatok aspoň tak, aby parlament bral vážne každú petíciu, ktorá dosiahne minimálne 1% obyvateľov, teda 50 000. A nemyslíme to len v zmysle, že bral vážne, ale aby tých 50 000 občanov malo rovnakú zákonodárnu iniciatívu ako ten poslanec. My si myslíme, že to je sila, ktorá takmer dvojnásobne prevyšuje mandát toho poslanca, ktorú v demokracii treba brať vážne. Podobne sa dá pozerať aj na referendum. Referendum je dnes úplne mŕtvý inštitút, ktorý takmer nemá význam, ak bude formulovaný a ak ostane len pri tom, ako je formulovaný doteraz. Jediná cesta, ako oživiť referendum, je zrušiť kvórum potrebné na jeho platnosť, teda hranicu 50% voličskej účasti. Ja si myslím, že je to logické, pretože ak tu máme voľby, kde je politikom úplne jedno, koľko vás príde k urnám, tak ako pri európskych voľbách, či ich príde nejakých 17 alebo 20%, či vás príde 50%, im je to jedno. Voličskú účasť tu umelo zvyšujú slaboduché politické think tanky, ktoré si myslia, že jednoducho je to povinnosť ľudí ísť sa k niečomu vyjadriť, hoci volebné právo je stále občianskym právom, nie povinnosťou, a nútia ľudí ísť do toho s predstavami, že veď toto je jediný krát, kedy sa môžete vyjadriť k tomu, čo sa deje v tomto štáte. Jediný krát raz za 4 roky. A nikomu to nepríde čudné. Ako môžeme nazývať demokraciou systém, kedy vám zalepia ústa tým, že chcú od vás jedine to, aby ste za nich hodili hlasovací lístok do urny a aby ste im dali 4 roky pokoj. Aby ste sa nezaujímali o to, čo sa deje, lebo oni sú zástupcovia ľudu, je to ich biznis a vás do toho nič. Dokonca hovoria, že to nie je zdravé, keď sa ľudia zaoberajú
politikou, keď je tá spoločnosť prepolitizovaná. Lenže demokracia je práve o tom, že veci verejné sa týkajú všetkých občanov a to znamená, že keď sa nás politici ako nejaká kasta, elita s osobitnými privilégiami snažia od toho odrezať, my môžeme hovoriť o systéme, ktorý by som nazval skôr nejakou diktatúrou s voľbami. A v tom lepšom prípade a v tom horšom prípade z politologického hľadiska to, čo tu vládne, má jasné pomenovanie, je to partokracia premiešaná s oligarchiou. Tu nevládne ľud. Ale 5-6 veľkopodnikateľov s 3 alebo 4 finančnými skupinami, ktoré sú pri korite vždy a je im to jedno. Vidíte, Široký stavia naďalej. Jemu nejaký pád Fica až tak veľmi neublížil. Ten jeho biznis frčí bez ohľadu na to, kto je pri moci, lebo oni si dokážu kúpiť každého. A ak jednoducho motiváciou našou, ako udržiavať tento systém má byť vyjadriť sa raz za 4 roky k tomu, tak to je podľa mňa sakramensky málo. Isté, že bolo by utópiou myslieť si, že všetci občania budú neustále nabudení na politické záležitosti, budú to podrobne sledovať, budú tomu podrobne rozumieť a tak ďalej. Poznáme výskumy a vieme, že priemerný človek sa zaoberá politikou 5 minút denne maximálne. Maximálne. Lenže tu nejde o povinnosť, tu ide o možnosť. Aj v krajinách, kde máte možnosti väčšieho zapojenia sa ľudí do týchto procesov, sa na nich zúčastňuje menšina. Ale sú to občiansky veľmi angažovaní ľudia, ktorí majú záujem tieto veci riešiť, ktorí majú nápady a tá spoločnosť vyzerá celkom inak. Spomeniem veľmi stručne model, kde sa to osvedčilo najviac na úrovni miest a obcí. Dnes veľmi populárny model tzv. Participatívnej demokracie, respektíve participatívneho rozpočtu. Viacerí z vás určite počuli o tom niečo. Ja len v krátkosti pripomeniem, že je to projekt, ktorý vznikol pôvodne v Latinskej Amerike v roku 1989 a to bol absolútne najrevolučnejší projekt tých čias. Ja niekedy sarkasticky hovorím, rok 1989 naozaj zmenil dejiny, ale nie vo východnej Európe, ale v Latinskej Amerike. Tam sa spustil ten najprogresívnejší projekt rozvoja demokracie, aký sme zažili po páde železnej opony. A v princípe to znamená, že mestská samospráva vyčlení isté percento, to je rôzne, niekde je to len pár percent, niekde 40, niekde väčšina mestského rozpočtu, na to, aby ľudia sami mohli rozhodnúť, do čoho chcú, aby išli tie peniaze. A skúsenosť ukazuje, že tie peniaze sú použité oveľa transparentnejšie, že tá samospráva je oveľa lacnejšia, že tej korupcie je menej a predovšetkým to ide na zmysluplné projekty. V Latinskej Amerike, v takom Porto Alegre, ktoré je miliónovým mestom, sa podarilo zlikvidovať slamy, tie chudobné okrajové štvrte, len na základe toho, že ľudia sa rozhodli, že tie peniaze nechcú dávať na podporu zahraničných investorov, ale chcú ich nasmerovať na infraštruktúru do tých oblastí. Dneska sú tam vybudované cesty, nie je problém, aby sa tam dostala sanitka, sú tam nemocnice, všetko tam funguje, občianská vybavenosť, dá sa povedať, že takmer na jednotku. Ja si myslím, že takéto modely je možné preniesť aj trošku vyššie. A preto sme prišli s iniciatívou občianskej ústavy, ktorá je čiastočne inšpirovaná tým, čo sa stalo na Islande. Čiastočne preto, lebo každá krajina má svoje špecifika a naša situácia je trošku odlišnejšia. Ale pripomeňme si, čo sa to stalo na Islande, lebo určite ste zachytili o tom, že
správy o Islande sa veľmi stroho šíria na internete, ale prakticky ich nenájdete v mainstreamovom spravodajstve, čo je tak trošku šok, lebo na Islande 2 roky prebieha, ak to mám tak povedať z politologického hľadiska, tak najrevolučnejší politický experiment v Európe v súčasnosti. A stalo sa to, opäť keď to trošku zjednoduším, tak na začiatku bol krach ekonomického a finančného systému na Islande, ktorého dôsledkom malo byť zvyšovanie daní, aby to zaplatili ľudia tie straty. A ľudia sa vzbúrili proti tomu, že prečo do čerta majú donekonečná si oni uťahovať opasky a platiť za niečo, čo oni nespôsobili. Prečo do čerta už konečne za niečo nie sú zodpovední aj politici. A tá situácia napokon vyústila do toho, že občania odmietli masovo zvyšovanie daní, platiť za niečo podobné. A dnes islandský premiér, bývalý islandský premiér, stojí pred súdom za to, kam doviedol ekonomiku tej krajiny. Science fiction na Slovensku, poviete si. Ale ak budeme vytrvalí, som si istý, že takýto model s našimi vlastnými špecifikami je možné zaviesť aj na Slovensku. U nás potreba občianskej ústavy vyplýva zo širších problémov ako z ekonomickej a finančnej situácie. Ako som už povedal, na začiatku toho, kde žijeme, bol vznik republiky, ktorý bol podľa môjho názoru v danej dobe a z geopolitického hľadiska historickou nevyhnutnosťou. Teraz bez ohľadu na pocity, ktoré mali mnohí ľudia, aj emocionálne spätí, rodinne spätí s bývalým Československom. Ja tieto pocity chápem, ale celkom pragmaticky poviem, že Československo splnilo svoju historickú úlohu v momente, ako sa zadefinoval cieľ európskej integrácie a podobnej širšej medzinárodnej kooperácie. V tú ranu táto štruktúra bola nadbytočná. Čo sa ukazuje aj spätne. Ale spôsob, akým k tomu došlo, spôsobil, že Slovensko sa na 2 desaťročia dostalo do stavu, ktorý nazývam studená občianska vojna. Kedy sa vyhranili 2 skupiny, ktoré proti sebe neustále bojujú, ale spôsobom, ktorý je krajne demagogický a ktorý túto krajinu neposúva vpred. My tu nemáme ani v médiách a vlastne ani na akademickej pôde nejaké inšpiratívne diskusie, ktoré by sa zaoberali tým, ako túto krajinu posunúť niekam, aby lepšie fungovala, čo si želáme všetci. My sme tu svedkami len vzájomného ideologického ostreľovania zo zákopov. My sme svedkami snahy zlikvidovať protivníka, znemožniť ho, strápniť ho, ale vyhrať nad ním, skôr by som povedal, utlcť ho argumentmi, ako presvedčiť ho. A nejako to nepomáha rozvoju verejnej diskusie a tým pádom aj rozvoju politického systému ako takého. Neprinášame do toho systému nejaké zásadné inovatívne prvky, iba nejaké kozmetické úpravy, ktoré zveličene nazývame priam revolučnými, hoci v princípe nič zásadné nemenia. Pozrite sa na otázku korupcie a transparentnosti. Isté, keby sme to mali brať z čisto kvantitatívneho hľadiska, tak mne je jasné, že za tejto vlády sa kradne menej ako za minulej. Ale musím položiť otázku, ktorú som položil už ministrovi financií Ivanovi Miklošovi, keď strašne mudroval nad tým, že tak, ako sa kradlo za Fica, sa nekradlo nikdy. Hovorím, OK, dajme tomu, že si postavíme také grafy. Toto je stĺpik korupcie toho, čo sa nakradlo za Fica. Hej? Si to položím takto. A toto je taký stĺpik
toho, čo sa zakradlo za Dzurindu. A ja sa pýtam, či naozaj ide o toto. Či naozaj ide o toto, alebo o princíp, že sa tu kradne a nikomu to už nepríde čudné, ale oni sa navzájom obvinujú z toho, kto kradol viac. Čiže tá morálka, nechcem teda byť nejaký patetický, toto slovo zvlášť v týchto súvislostiach nemám rád, ale tá klíma, etická klíma spoločnosti je nastavená už takým spôsobom, že to berieme ako čosi normálne. Zoberte si otázku korupcie. Všetci vieme, že štát je skorumpovaný, ale my chceme od toho štátu, od toho skorumpovaného štátu, aby tú korupciu riešil. A nie len to. Ako to chceme riešiť, keď prieskumy ukazujú, že 2/3 občanov si myslia, že najlepšou životnou filozofiou je mať správneho človeka na správnom mieste. Teda väčšina občanov geneticky, takmer by som povedal, podporuje klientelizmus. A my chceme od tých politikov, aby sa správali nejako morálnejšie, lebo veď na to tam sú. Ale takto demokracia nefunguje a takto nefunguje ani parlament, pretože parlament je len zrkadlom tej spoločnosti. Nie nadarmo sa hovorí to klišé, že máme takú vládu, akú si zaslúžime. A je to fakt v každej dobe. A preto si myslím, že je viac ako nevyhnutné ten systém zásadným spôsobom prebudovať. Nie tak, aby sme moralizovali, že toto sú slušní ľudia a volíme tých, lebo oni sú slušní. Oni môžu byť aj svedci, ale keď sa stanú súčasťou toho systému, pravidlá ich nepustia a zomelú ich. Preto je úplne irelevantné baviť sa o tom, koho by sme mali voliť, alebo kto je ten lepší spasiteľ, ktorý to tu všetko dá do poriadku, lebo za súčasného stavu, ak nezmeníme ten konkrétny politický systém, tak je to úplne jedno. Pre mňa je jedným z najcharakteristickejších znakov tohto systému systém financovania politických strán. Politické strany na Slovensku fungujú ako mafie. Keď ste lojálni, vyzdvihnú vás, čaká vás kariéra, postarajú sa o vás aj vašu rodinu. Presne tak ako kmotor. Ale ak si dovolíte byť kritický, podraziť niekomu nohy, alebo vôbec samostatne uvažovať, tak vás potopia. Ten rozdiel oproti klasickej mafii je len v tom, že u nás sa zatiaľ nestrieľa. U nás sa len odstraňuje, znemožňuje a nejakým spôsobom kompromituje. Politické strany navyše v súčasnej podobe, to chcem zdôrazniť, lebo nepatrím k tým, ktorí nejako tak populisticky hovoria, že politici fuj a proste v demokracii sa to nejako spravovať musí, ale súčasná štruktúra politických strán nie je riešením, ale súčasťou problému. To znamená, akýkoľvek nový projekt tohto typu, ktorý sa tu objaví, a la Matovič, ale čokoľvek iné, dopadne presne rovnako, ak sa nepremyslí na novo ten systém, ako by mali pôsobiť politické strany v štáte. Ak sa nevrátime k starému osvietenskému modelu, kedy politické strany na začiatku boli len predĺženými rukami občianskej spoločnosti. Nie uzavretými firmami, SROčkami, alebo aby som bol presnejší, to nie sú SROčky, to sú akciovky, do ktorých sa vráža, keď som spomínal na začiatku, že na Slovensku vládne 5-6 veľkopodnikateľov a 3-4 finančné skupiny, no tak v praxi to vyzerá tak, že oni skutočne do týchto strán investujú ako do akcií. Rozhodia to, nikdy nefinancujú len jednu stranu a čakajú, kde im to niečo vyniesie. A potom to dopadne tak, že fakticky nám tu nerozhodujú o tom, čo sa smie a nesmie politici, ale tí mocní oligarchovia, ktorí tu prepisujú celý sociálny, daňový, environmentálny, finančný systém
podľa svojich priorít a podľa svojich záujmov. A tie verejné záujmy sú kdesi na konci, pretože politici musia najprv splácať to, čo do nich títo oligarchovia investovali. Tak sú v zajatí, každý politik je tak v zajatí týchto finančných skupín a nevie sa z toho vymotať, nech má akékoľvek ušľachtilé ciele a na začiatku si povie, že budem bojovať proti korupcii. No tak ak to neohrozuje jeho záujmy, tak mu to aj chvíľu dovolia. Veď hraj sa. Veď potrebujeme, aby si bol populárny. Ale zasa odtiaľ potiaľ. A veľmi rýchlo mu klepnú po prstoch, ak to nezodpovedá ich záujmom. To sa tak dialo, poviem vám jeden príklad, dôchodcovské správcovské spoločnosti. Pamätáte sa, ako sa bývalý premiér zastrajal, že tento dôchodkový systém, ktorý nastavil Dzurinda, je nemožný, zlý pre ľudí a že ho treba zmeniť. Vykrikoval naozaj statočne, ale neurobil preto nič. A neurobil preto nič práve preto, že mu to nedovolili jeho vlastní sponzori. Čiže silné reči sa tu striedajú s realitou, ktorá jednoducho nám prináša systém, kde je priam organické spojenie biznisu a politiky, ktoré neprináša nič dobré, len zvýšenú korupciu. A to v konečnom dôsledku samozrejme neúmerne predražuje celé náklady na štát. Tu niekto veľmi demagogicky stále tvrdí, že aké obrovské peniaze sa vyhadzujú do štátnej správy, ako treba šetriť a tak ďalej. Lenže najviac peňazí nepohlcuje štát ako taký. Najviac peňazí pohlcuje tá korupcia, ktorá je s tým spojená. A systém financovania politických strán je preto podľa mňa úplne chorý a zle postavený. Podľa môjho názoru, ak majú byť politické strany súčasťou politického systému, čiže verejného, biznis do toho nemá čo hovoriť. Uzákonil by som skutočne zákaz financovania politických strán zo strany podnikateľských skupín a korporácií. Pretože tieto nemôžu konať vo verejnom záujme. A navyše vždy si za to niečo pýtajú. Radšej by som navýšil prostriedky, ktorými štát aj tak dotuje politické strany, podľa toho, koľko dostali hlasov vo voľbách. Dneska je to, neviem, odvtedy sa to zvyšovalo, nepoviem vám presnú sumu, kedy to boli 2 eurá, dnes je to oveľa viac. Alebo o niečo viac. A teraz, povedzme 5 eur, hej, ale teraz si naozaj nie som istý. A vy teraz odvádzate zo svojich daní pre politické strany tých svojich pár eur bez ohľadu na to, či vás tá politická strana sklamala, či je skorumpovaná, či robila nejaké svinstvo. Môžete nadávať akokoľvek, tým politickým stranám idú tie isté príjmy počas celých 4 rokov. A ja sa pýtam, ak vieme pri občianskych združeniach zaviesť asignačnú daň podľa toho, že si myslíme, že toto občianske združenie prospieva spoločnosti a je dobré ho podporiť, prečo by sme nemohli zaviesť asignačnú daň aj na financovanie politických strán, aby keď už tie politické strany platíme, aby sme my rozhodli každý rok, ktorej tej strane chceme dať ten svoj príspevok. Pretože tie strany sa potom naozaj správajú tak, že tak arrivederci o 4 roky, teraz nás absolútne nezaujímate, teraz ste mimo obliga. Lenže ak politici dennodenne podliehajú tlaku rôznych lobistických skupín, finančných skupín, korporácií, ja si myslím, že by už konečne mali pocítiť aj ten tlak od občana, ak chceme žiť v demokracii. Na to všetko je potrebný celý súbor zmien a ja sa vrátim k tej ústrednej idei. Stopni mi nejako čas, aby som to, lebo radšej by som to venoval diskusii ako nejakej prednáške. Ale rád by som vysvetlil princípy tvorby občianskej ústavy. Ako som povedal na začiatku, potrebujeme nevyhnutne novú celospoločenskú zmluvu. Ústavu ako zmluvu občanov, ktorí sa zjednotia na nejakých základných princípoch, na ktorých sa vedia dohodnúť a vedia, že sú
prospešné pre tú spoločnosť a že na týchto princípoch môže fungovať štát. Navyše, ak je táto možnosť podporená referendum, občania majú vyššiu šancu stotožniť sa s tým štátom, pretože že je to štát, ktorý vznikol nielen z hľadiska hlasovania, ale aj z hľadiska procesu tvorby v diskusii s občanmi. Občianská ústava nie je to, keď vám niekto nadiktuje, aká má byť tá ústava, a nie je to ani ten opačný extrém, ako sa niektorí zlakli, že to ako sa teraz bude robiť, to ľudia všetci budú písať ústavu. No samozrejme, takto to nefunguje. Je niekoľko fáz. My potrebujeme v tejto chvíli parlament vlastne iba na to, aby legislatívnym spôsobom umožnil vznik občianskej ústavy, a na to potrebujeme vyhlásiť voľby do ústavodárneho zhromaždenia. Ústavodárne zhromaždenie je ten odborný orgán, ktorý by mal tvoriť novú ústavu, tak ako sa to uskutočnilo napríklad na Islande. Tomu by mal predchádzať rad krokov. Ten prvý, ktorý pripravujeme na 17. novembra, je občiansky snem. Občiansky snem je prvý taký pokus o tzv. Deliberatívnu demokraciu, ktorá funguje v mnohých krajinách Európy a sveta, nielen na Islande, ale aj v Kanade, v Írsku, v niektorých škandinávskych krajinách. V podstate tam ide všade sa to volá, inde na Islande Národné fórum, inde Národné zhromaždenie. My sme to nazvali občiansky snem. V princípe by v ňom malo ísť o to, že každý, a keď hovorím každý, to znamená aj každý z vás, sa doň môže prihlásiť a svojimi návrhmi sa zúčastňovať na tvorbe jednak návrhov, posílať nápady sa dajú už teraz. Máme na našej webovej stránke www.občianskaústava.sk formulár, kde sa dá prihlásiť. Máme tam mailovú adresu, kde možno posílať návrhy. A pokúsime sa toho 17. novembra sformovať nejaký prvý náčrt alebo zosumarizovať tie návrhy, ktoré by občania radi videli v novej ústave. To je ten prvý level, prvá úroveň, na ktorej sa môžu zapájať občania. Druhá úroveň sú samotné voľby do ústavodárneho zhromaždenia, kedy si oni zvolia ľudí, ktorí ich samozrejme aj v rámci svojej kampane presvedčili, že tá občianská ústava by mala vyzerať takto a takto, respektíve, že je vhodné, aby do nej bolo naformulované to a to. To je druhá fáza. Keď začne fungovať ústavodárne zhromaždenie, občania majú opäť možnosť vstupovať do práce tohto zhromaždenia, ktoré má byť maximálne transparentné, svojimi pripomienkami, svojimi návrhmi, komentovaním práce ústavodárneho zhromaždenia. Až tá záverečná fáza má byť potvrdenie a hlasovanie o konečnom návrhu občianskej ústavy v referende. Treba povedať teda, že to referendum vôbec nie je jediným momentom celej tejto kampane. Napokon referendum o ústave, o ústavných zmenách má väčšina štátov Európskej únie zakotvené už teraz. To len my sme takí, že proste parlament si môže o tom odhlasovať a nemusí sa na to pýtať občanov. V mnohých krajinách je to povinnosť predložiť základný zákon štátu občanom na schválenie. My im ho chceme dať nielen na schválenie. My chceme naozaj, aby tento základný dokument stelesňoval princípy, na ktorých sú ľudia schopní sa dohodnúť, na základe ktorých sú schopní sa stotožniť s týmto štátom. Preto to hovoríme tak trošku aj laicky, že tento štát treba založiť odznova, lebo áno, úplne nová občianská ústava znamená fakticky druhú republiku. Znamená úplne nový politický systém, ktorý môže vyzerať všelijako. My máme svoje konkrétne predstavy, aj my budeme predkladať návrhy, lebo v tomto smere nie je žiadna hierarchia. Ja nie som žiaden kápo a my nie sme nejaký samozvaný orgán. My sme len ľudia, ktorí chcú dať ľuďom tú možnosť, aby sa k tejto veci mohli vyjadriť, a ten môj hlas, ten môj návrh má takú istú váhu ako návrh každého z vás,
ktorí máte možnosť, ak si myslíte, že niečo je dobré, tak to predložte a presvedčte iných, že to má zmysel, aby sa to tam presadilo. Jedine takýmto spôsobom môžeme dospieť k výsledku, ktorý prejde demokratickým procesom a ktorý nebude založený na tom, že chceme z toho odkráglovať jednu skupinu obyvateľstva alebo etnikum alebo čokoľvek. Niektorí majú námietky samozrejme už len k preambule súčasnej ústavy, ale ktorá bude naozaj tým najmodernejším výsledkom celospoločenskej diskusie, tak aby sa táto krajina poprvýkrát vzopela k tomu, že sa rozhodne sama si usporiadať tú spoločnosť spôsobom, akým naozaj chce. My sme na to nikdy nedostali príležitosť. Ani v tých revolučných dobách. Vždy sme boli len takým tieňom alebo satelitom nejakých iných záujmov a samozrejme, že sme istou mierou prispievali do tej diskusie, ale fakticky občania tohto štátu nikdy nemali možnosť vyjadrovať sa a presadiť si veci, ktoré sa týkajú základných otázok ich života. Nechceme to, mohli by sme sa na parlament priamo vykašľať a povedať si, že ideme do referenda, ale práve preto, čo som povedal na začiatku o referende, si myslíme, a aby nám nemohli populisticky vytýkať, že mrháme peniazmi daňových poplatníkov, ako by oni nemrhali, rozhodli sme sa začať s inou petičnou akciou, ktorá bude určená parlamentu. To je tých 100 000 podpisov, ktoré potrebujeme na to, aby nás ten parlament nemohol odignorovať. 100 000 podpisov, kedy zákonodarcovia budú musieť zaradiť do programu bod občianskej ústavy a volieb do ústavodárneho zhromaždenia. V prípade, že by odignorovali túto občiansku vôľu, už tak potom je na mieste ďalší krok, ktorý sme mohli vidieť napríklad v Lotyšsku, a to je iniciatíva za rozpustenie parlamentu. Proste parlament, ktorý nerešpektuje názor ľudí, je nelegitímny. Ale podstatné na tomto celom procese je, že chceme ľudí presvedčiť v tej prvej etape, a tým chcem končiť, chceme ľudí presvedčiť, že má zmysel zápasiť za to, čo považujete za najoptimálnejší model tohto vývoja. Pretože všetko, od čoho závisí váš život, všetko sa začína od toho, ako je naformulovaná ústava. Vaše možnosti, ak učitelia považujú vzdelanie za respektíve po 89. roku každá vláda hovorila, že vzdelanie je prioritou. Ako môže byť vzdelanie prioritou, keď rozpočet školstva je na spodných rebríčkoch? Ja som si vždy myslel, že keď mi doma povedia, že toto je priorita, znamená to, že na toto pôjde najviac peňazí. Ak my tejto spoločnosti určíme základný cieľ vzdelanostnej ekonomiky, cieľ vzdelaného obyvateľstva, že vzdelanie je hodnotou samou o sebe, že ak chceme mať z tejto republiky vyspelú spoločnosť, ktorá môže niečo ponúknuť svetu, nie len z hľadiska toho, že ako dnes nacionalisti považujú za hodnotu len to, že sme. To nie je pre mňa žiadna hodnota, že som. Ja som stotožnený s tým, že som Slovák, ale túto možnosť som si nevybral. Keby som mal možnosť voliť, tak volím Kaliforniu. Ale tým, že som sa tu narodil, že tu mám korene, že patrím do tejto kultúry, som s ňou stotožnený, niečo o nej viem, je to úplne v poriadku. Ale tá identita naša musí vychádzať skôr z toho, čo dokážeme, a vôbec opodstatnenosť našej existencie musí vychádzať z toho, čo naozaj dokážeme. Čo dokážeme ponúknuť svetu. Vždy to tak bolo. Ak sme nevedeli ponúknuť svetu nič, ak svet na našej existencii nemal záujem na našej alebo na existencii akéhokoľvek spoločenstva, no tak ho rozpustil.
Tých príkladov v dejinách je veľmi veľa. A preto aj od nás závisí, či táto republika bude len nejakou úpadkovou formou štátu na pozadí rozmáhajúcej sa globalizácie, kde štát už nemá taký význam, ako mal kedysi, alebo dáme tejto republike nový zmysel, dáme našim dejinám nový zmysel a urobíme niečo, čo nás všetkých bude tešiť a čo my sami budeme považovať za zmysluplné a významné. Prepáčte mi, že som kecal tak dlho, ale som učiteľ a mám istú profesionálnu deformáciu, takže ma včas treba zastaviť a radšej by som prenechal slovo vám v diskusii. Ďakujem. Nám to samozrejme nevadilo, počúva sa to dobre, je to zaujímavé. Takže mnohé z tých pocitov zdieľame, takéto občianske rozhorčenie nad tým, ako ten starý systém nefunguje. A vy ste vlastne načrtli už pár bodov, dotkli ste sa niekoľkých bodov, ktoré sú aj vo vašej výzve, ktorá, ak sa nemýlim, má nejakých 13 bodov. A tak ja by som sa ešte k tomu prvému bodu vrátil. Voľby do ústavodárneho zhromaždenia. Nemyslíte si, že by sa vlastne v tých voľbách len premietol nejaký ten stranický systém, stranické rozvrstvenie spoločnosti? Ústavodárne zhromaždenie, tento model, ktorý mnohí teraz vnímajú na Islande, ale to nie je islandský vynález. Ústavodárne zhromaždenie stálo aj pri vzniku americkej ústavy. A to oddelenie parlamentu a ústavodárneho zhromaždenia má za cieľ práve toto, aby sa oddelili trošku tie politické funkcie. Ak sa ma priamo pýtate, tak iste. Ja nie som demagóg, aby som tvrdil, že oni budú nezávislí od... Samozrejme, že istá... Tak ako dnes, keď volíte členov mediálnych rád a v zákone je napísané, že to musia byť nezávislí odborníci, ktorí nie sú napojení na politické strany a tak ďalej, iste, ale všetci vieme, že každý tam za niekoho kope, respektíve každý má nejaké záujmy. Ja by som odpovedal na vašu otázku tak, že vždy sú tam nejaké rizika, ale je to čistejšie. A keď ten človek nie je závislý priamo nie je podriadený politickej strane, nemusí poslúchať jej direktívy, tak tamto už závisí len od síly osobnosti, ako dokáže tieto procesy udržať. Ale čo je podstatné, aj tí členovia ústavodárneho zhromaždenia si musia uvedomiť jednu vec, že ak nebudú počúvať tie pripomienky občanov, lebo to neznamená, že ich zvolíte a proste on je kápo a konec. Ale tí občania naďalej môžu do toho vstupovať. A ak ich on bude ignorovať, potom tí ľudia im to jednoducho nezožerú. Proste tá občianska ústava nie je povinnosťou ľudí schváliť občiansku ústavu, s ktorou nebudú stotožnení. Takže aj istá zodpovednosť musí byť na tých členoch ústavodárneho zhromaždenia, ktorí z odborného hľadiska síce tej veci rozumejú, ale musia si byť vedomí toho, že to musí byť aj priechodné. Že to musí byť naozaj niečo, čo vzniklo po širšej diskusii a s čím sú ľudia stotožnení. Tu nerobíme vec, ktorá sa završí v priebehu nejakého roka. Tu sa nedá rozmýšľať v horizonte nejakých volieb. Tu hovoríme o základnej zmene, ktorá proste, kým k nej dospejeme, potrvá roky. Ale myslím si, že má zmysel začať o tom hovoriť a my sme preto spustili prvú fázu tejto kampane, tak povediac, a zameriavame sa hlavne na tú osvetovú zložku, lebo najprv tým ľuďom treba vysvetliť, na čo majú právo a ako, že ten štát by mohol fungovať aj inak, alebo poviem to tým populárnym heslom, že iné Slovensko je naozaj možné, že je možné spravovať veci tak, aby tí ľudia naozaj, ak chcú, mohli do toho vstupovať. Pretože systém participatívnej demokracie, participatívna demokracia nie je priama. To znamená, že nie je povinnosťou
stále predkladať veci na schválenie ľudí. Ale ten rozdiel oproti tomuto systému základný je v tom, že ak ľudia chcú sa tomu vyjadriť, tak im nejaký Hrušovský nebude tvrdiť, že na tom tu máme parlament, ale ten občan, ktorý vie, že hneď na začiatku ústavy je napísaná, že štátna moc pochádza z vôle ľudu a že tou základnou politickou jednotkou v tomto prípade je občan a nie politik. To znamená, že ten občan si sám musí uvedomiť, aké sú jeho možnosti a právomoci zmeniť tento systém. Ľudia to často ani nevedia. Tu sme diskutovali. Ľudia nevedia, na čo majú právo. Zbierajú petície a nevedia, nemajú... Jednoducho, existuje tu niečo, čo by som nazval politologickou negramotnosťou. Ľudia skutočne nevedia, keď sa im niečo nepáči, akým spôsobom to riešiť. A tak to riešia v krčme, frflaním, alebo povedia, že nič nemá zmysel, hoci existujú nástroje aj dnes, ako veci pohnúť dopredu. Naším cieľom je, aby sa aj prostredníctvom občianskej ústavy jednoducho k ľuďom dostali tie možnosti, ktoré by mohli mať, ak by ten štát fungoval demokratickejším spôsobom. Lebo toto, čo tu je, už som povedal, odmietam nazývať demokraciou. Ďakujem. Dávam priestor niekomu z publika. Nech sa páči. Pán Farák, si myslíte, že Slovensko je vypravené? Ako 95% obyvateľov Slovenska je úplne politologicky negramotných a trebalo by, ja neviem. Čo by pomohlo? Ak sa pýtate dnes, nie. Ale práve, viete, toto... Generácia denní, podľa mňa nejako nechce ísť týmto smerom. Konzumnejšie. Nepaušalizoval by som. Viete, k veci možno pristupovať dvoma spôsobmi. Jeden je ten spôsob, ktorý používajú politické elity v politických kampaniách, že predostrú ľuďom niečo, na čo zaberú, niečo, že zvýšime vám platy, alebo mestská doprava zadarmo, podobne, alebo čokoľvek. Viete nalákať ľudí na takéto základné veci veľmi rýchlo. A potom je druhá možnosť, oveľa ťažšia, ale z hľadiska stability toho systému oveľa perspektívnejšia, že budete veľmi trpezlivo krôčik po krôčiku ľudí dostávať do toho, že je to možné aj iným spôsobom a aby sa najprv zoznámili s tým projektom. Projekt občianskej ústavy samozrejme nie je možné vtesnať do takej reklamnej verzie, že dáme im tam 5 bodov, že budete mať viac peňazí a proste toto nie je možné. Tým ľuďom treba najprv ozrejmiť tie základné mechanizmy, na základe ktorých funguje napríklad aj dnešný systém. Veľa ľudí si myslí, že keď zozbiera 10 000 podpisov a dá to nejakému politikovi, že ten proste pred nimi vykašle sa na to. Toho politika treba donútiť niečím. Momentálne je to tá hranica 100 000 podpisov. My ju chceme znížiť. My chceme tých politikov naozaj prinútiť k tomu, aby boli celé tie 4 roky v nejakom spojení s tými svojimi zástupcami. A nie len to. Viete, mohli by sme tu hovoriť veľmi dlho o tých jednotlivých návrhoch, čo by malo byť v tej občianskej ústave. Ja poviem len nejaké svoje predstavy, ktoré rád by som zdôraznil, neznamená, že toto musí byť nevyhnutne v tej občianskej ústave. Vy môžete mať iný názor, len ja hovorím príklad na zmenu, ktorá je možná. Dnes tu existuje systém jedného volebného obvodu. Hoci všetky vlády po páde Mečiara sľubovali, že toto je nedemokratické a že to zmenia. Nijaká to nesplnila a minulý týždeň prišlo ministerstvo vnútra tak bombasticky s návrhom nového volebného kódexu,
kde tá najzákladnejšia zmena, prosím pekne, spočívala v tom, ako sa Lipšic pochválil, že už sa nebude krížikovať, ale krúžkovať. Oni si snáď z ľudí robia srandu. Nič podstatné sa nezmenilo, okrem stanovenia nejakého osobitného účtu na volebnú kampaň, čo vám poviem, že každý to dokáže obísť. Proste toto nie je žiaden problém. Naopak, tým, že zrušili strop peňazí, ktoré možno minúť na kampaň, tú kampaň už teraz dosť predraženú ešte viac predražia, pretože si proste zrušili limity. Zlegalizujú to, hej? Proste to je spôsob, ako keby ste išli a povedali si, že no, viete čo, tak tak vám každú chvíľu vykradnú benzínku, tak výjmeme to z trestného zákona ako trestný čin. Toto je riešenie, ktoré nám predložil Lipšic. Takže volebná reforma podľa nás musí spočívať v niečom inom. Prvý krok, okamžité zrušenie volebnej kaucie, čo je princíp podľa môjho názoru protiústavný, pretože ľudia, politické strany majú súťažiť svojimi volebnými programami a osobnostiami, nie veľkosťou svojich pokladníc. Druhý princíp, ktorý je s tým spojený, tak to je aj samotná zmena volebného systému. Dnes môžete voliť nezávislých poslancov do miest a obcí, do krajov, ale nie do parlamentu. Prečo? Pretože to nevyhovuje veľkým stranám. Prečo im vyhovuje jeden volebný obvod? Oni si to spočítali, čo ich zastabilizuje, čo ich zabetónuje v tom systéme tak, že nebudú ohrození niekým iným, niekým novým. Ja si myslím, že by sme mali začať uvažovať aj o iných možnostiach volebného systému, akým spôsobom zvýšiť váhu hlasu občana, akým spôsobom priviesť do parlamentu nezávislé osobnosti a v prvom rade, akým spôsobom oslabiť partokraciu. Tie možnosti spočívajú v niekoľkých opatreniach. Prvé, čo by som urobil, je maximalizácia krúžkovania ako preferenčných hlasov. To znamená, že nie je nejakých 10%, ako je to doteraz, ale že do parlamentu by sa dostali ľudia podľa toho, ako ich zvolili, ako ich zakružkovali voliči. To by bolo jednoducho zlomenie väzu súčasnej partokracie, ktorá sa zakladá práve na tom, že ona, nie ľudia, ale ona si vymyslí to poradie, pretože takto to chce a vie, že proste v posledných voľbách sa to síce podarilo, ale nie je to pravidlo. Keď jednoducho sa nenazbiera tých 10% preferenčných hlasov, tak tá vôľa ľudu je ignorovaná. To je jedna vec. Druhá vec je, že nezávislí poslanci sa dajú dostať do parlamentu viacerými spôsobmi. Nie tak, ako si to predstavuje Matovič, lebo to je naozaj akože urobiť stranu nezávislých, to je ako, si to predstavuje ako hurvínek válku. Jednoducho, čo to bude? Akože, akým spôsobom títo ľudia budú potom fungovať? Na základe akého programu alebo čo? Strana, keď už chcú stranu, tak strana má nejaký program. Ale vy to môžete urobiť formou zmiešaného volebného systému, kedy sa 100 ľudí, povedzme, volí pomerným systémom 50 väčšinovým, alebo to môžete urobiť radikálnejšie. Ja navrhujem jednu vec. Ja by som zdvihol rukavicu, ktorú hodil Sulík, keď povedal, keď bolo to Sulíkovo referendum a povedal veľmi populisticky, že na čo nám je 150 darmožráčov, stačí nám 100. No viete, ono to znie veľmi pekne, ale uvedomte si, že ten základný princíp, že týmto princípom a ľudia to žrali, akože tí ľudia, ktorí sa zúčastňovali na referende, tak keby to bolo platné, tak by to prešlo. 90% tých hlasujúcich bolo za. Ale poviem vám, že tento princíp vôbec nemení samotný systém váhy občana. Znamenalo by to len to, že o nás by rozhodovalo ešte menej ľudí než doteraz. Ak chceme znížiť počet poslancov, ja som za a hovorím, nebol by som proti, keby sme ich znížili aj na polovicu, na 79. Ale za jedného predpokladu, že tých 79 poslancov by bolo volených v 79 volebných obvodoch, koľko je dnes okresov, a v tom volebnom obvode by bol ten poslanec nielen volený, ale bolo by ho možné aj odvolať na základe miestneho referenda. To je niečo, čo opäť zvyšuje váhu
toho vášho hlasu, čo zvyšuje moc občana a jeho kontrolnej právomoci na toho politika, ktorého si údajne zvolil a dnes sa 4 roky bezmocne a zúfalo prizerá na to, že sakra, vtedy ma naštvali tí, tak teraz som volil tých a aj tak je to jedno. A výsledkom toho je len zväčšujúca sa frustrácia. Vlastne táto občianska ústava, jedným z tých cieľov je aj prinavrátiť dôveru k tým demokratickým mechanizmom, že je to možné robiť inak. Ale my musíme najprv predstaviť tie možno, a ja som si istý, že mnohí ľudia na Slovensku majú skvelé nápady. A že tie nápady ešte len prídu. A že jednoducho, že im dáme možnosť, aby sa tie nápady zviditeľnili a presadili, aby sa o nich diskutovalo, aby sa brali vážne. Na to má tiež slúžiť ten občiansky snem, aby ľudí začali brať vážne. Aby to nebolo len tak, že otvárame pripomienkové konanie, ako urobí nejaké ministerstvo, otvorí to na 24 hodín, 99,9% ľudí sa o tom ani nedozvie, že bolo to pripomienkové konanie a povedali, no, mali sme tu nejaké pripomienky, niektoré z nich sme zapracovali a iné nie. Pričom iné ako na väčšinu sa vykašľali. Čiže to pripomienkové konanie je svojím spôsobom tiež formalita. Takéto procesy pomáhajú tomu, že tú demokraciu treba brať vážne. Demokracia je podľa môjho názoru stále revolučný ideál, ktorý nebol naplnený. Je to stále istým spôsobom utópia, o ktorú stále zápasíme a hovoríme si, ako ju presadiť. Lenže to by sme sa najprv museli zbaviť predstavy, že demokracia je systém. Lebo nastoliť, ktorý jednoducho môžete nastoliť. Tak akože v 89. sme nastolili demokraciu. Nastoliť môžete diktatúru. Ale demokracia je o sociálnych vzťahoch. O tom, že sa neustále tie veci vyvíjajú, menia, že sa o nich diskutuje. A že je možné, aby tí ľudia veľmi pružne reagovali na tie výzvy doby a nie, aby sa im len povedalo, že máme tu demokratický systém, zvolili ste si zástupcov, tak držte huby a čakajte 4 roky. Takže k tým voľbám poslanca za volebný obvod. Na Slovensku už prebehlo niekoľko komunálnych volieb. Poznáme zhruba správanie voliča v týchto voľbách. Možno ma presvedčíte o opaku. Ja to správanie nepovažujem za úplne ideálne. A to systém rozhodovania. V čom myslíte, že bude iný pri voľbách do volebného obvodu? Správanie voliča. V porovnaní s komunálkami alebo so súčasným systémom, ako sa dnes volí do Národnej rady? Voľby do Národnej rady? No, čo myslíte, že... v čom bude iný, ako tá jednoznačná zmena bude v tom, že ten poslanec už bude, to bude konkrétne meno. Nie nejaká neidentifikovateľná masa, kde ľudia väčšinu tých poslancov ani nepoznajú a volia strany. Volia nejaký program. Samozrejme, že aj ten kandidát jeden musí mať nejaký program, ale ten kandidát v tom 79 v tom systéme 79 volebných obvodov už bude oveľa jasnejšie identifikovateľný s problémami tých ľudí v tom obvode, v ktorom žijú. Ja si myslím, že to bude diametrálne odlišná skúsenosť. Samozrejme, že súčasné politické elity majú z toho strach a hovoria, že tu hrozí tak akési rozdrobenie, že sa do toho parlamentu nedostanú také tie osobnosti prvého rangu. Ale čo je to osobnosť prvého rangu? Skrátka, keď dokážete zaujať voliča vo veľkom volebnom obvode, tak musíte byť schopní sa zodpovedať aj tomu konkrétnemu priestoru, kde žijete. Predsa nemôžete, keď vám povedia, keď poslanec znamená, že ste niekým poslaní. Ste tam poslaní ľuďmi. To znamená, zastupujete ich. Ako môžete zastupovať ľudí, keď nemáte konkrétnu zodpovednosť? On si povie, že volili ma aj vo Svidníku,
aj v Malackách. Komu som zodpovedný? On povie samozrejme, že všetkým. Ale všetkým znamená nikomu. Lebo on proste keď sklame niekoho v tom Svidníku, tak sa obráti na iných voličov v Malackách, ktorí s ním nemajú ešte nejaké skúsenosti. Proste je to celé... Ja si tiež nemyslím, že veci, ktoré sa urobia takýmto spôsobom, budú hneď automaticky ideálne. Ale som presvedčený, že ten záujem ľudí, tá komunikácia, tá vzájomná interakcia, to poznanie voličov politika bude o niečom celkom inom a ten tlak, tá kontrola toho politika bude oveľa účinnejšia, pretože bude tam dolu a bude jasné, že sa nebude môcť skryť za nejakú neidentifikovateľnú masu. Bude sa im musieť zodpovedať. Tým skôr, že ak sa na nich vykašle, tak nasleduje druhý krok, ako v rámci referenda v tom volebnom obvode politici budú môcť toho poslanca odvolať. To je možno ešte dôležitejšia zmena ako to, že budú tí poslanci volení v XY obvodoch. Ja sa predstavím, najprv volám sa Miloš Vaňa i patrím tiež do tej partie, tej našej iniciatívy za občiansku ústavu, ale k tomu, všimnite si aj v tom komunále, čo sa deje. Polovica ľudí, síce môžu tam naskočiť nezávislí, ale polovica ľudí je tam volených stranicky. A veľmi jednoducho vám poviem jednu vec, čo sa tu udialo. Najprv sme mestá mali, ja budem na príklade hovoriť, mestá sme mali najprv 25 poslancov, alebo 24, to je jedno. Potom sme prijali novelu toho zákona 369, znížili sme to na 10, lebo s 10 sa lepšie manipuluje, to hovorí, to čo Edo Chmelár hovorí o tej partokracii, veď ona je aj na miestnej úrovni, čiže znížili sme to na 10 a tých 10 v podstate a spravili sme z obvodov. Vo väčších mestách, alebo teda v stredných mestách sme spravili jednoliaty celok, už ani tam nie je zodpovednosť, lebo je všetkých 12 alebo 10 volených. A dotiahli sme to ešte ďalej. Samospráva je o tom, že sa samosprávuje. Je to majetok, do ktorého platíte dane. Je to spoločný majetok celého mesta. To sú tie mestá, kde hovoril o tom participatívnom rozpočte, že ten pokus, aby aj ten občan rozhodoval. Ale ďalšou novelou zákona sme to ešte vylepšili s tým, že sme znížili počet tých ľudí, znova sme obmedzili a zrušili sme to, že všetci poslanci boli v dozorných radách a správnych radách mestských SROčiek, mestských podnikov. Dali sme to do moci len primátorovi. Primátor je valné zhromaždenie, primátor alebo starosta je všetko, ale zodpovednosť má za to, vyhlasuje, že on chce plat 3 000 eur a že zodpovedá za takýto veľký majetok mesta. Zodpovedá. Ale kde je trestoprávna zodpovednosť, že on utopí tú SROčku, lebo sa dohodne s tým a pomaličky ju pustí dole a zoberú kanalizácie, vodu a vidíte, čo sa dialo s vodárenskými spoločnosťami, už to má úplne niekto iný v rukách. Toto isté vyvádzajú. A posledná poznámka, minulá vláda, tá, čo si hovorí, ja teda nemienim nadávať na Fica alebo na čo, ale tá, čo si hovorila, že je bližšie k ľuďom a viac demokracia, sociálne istoty a výhody, tak tá spravila to, že dala absolútnu moc primátorom a starostom, lebo dneska aj o tom mestskom rozpočte zahlasovať musia poslanci. O plate primátora poslanci, ale už nemôžu hlasovať skoro o ničom. Primátor sa rozhodne taký úver zobrať, to podpísať, zodpoveda za všetko, SROčku, za všetko. A kde je zodpovednosť trestoprávna, keď to utopí? Spoločné rozhodnutie, však to není zodpovednosť nikoho. Čiže tam tiež končí to, čo dneska sa stretávate, dane vám idú zdvihnúť. Všetkým nám. Mikloš to vymyslel teraz, hurá, ideme platiť aj to, že dýchame v Leviciach vzduch. To bude možno, že nejaké 1 euro. Lebo to tak vymyslel. A teraz sa stráca tiež to isté, čo hovoríme v tom vrchu, čiže treba to kompletne všetko zmeniť, len z toho dôvodu, že ten samosprávny prvok, a to je najbližšie k občanovi asi na tej dedine v tom meste, zistujete, no tak veľkí si robia takto, ale v tých mestách dneska to tí najbohatší skupujú. Primátor nemusí dať nahlasovanie, že predáva mestský majetok, lebo on má už tú kompetenciu. Čo mu Fico dal? Potichučky to urobili a oni to majú. Čiže celú túto zmenu, o ktorej hovoríme, tak, jak vy musíte v komunite, keď sedíte, tak sa dohodnete partia, no dobré, ak si to odhlasujeme, že všetci ideme na výlet, tak všetci ideme na výlet. Ja ešte jednu vec spomeniem, aby to nevyzeralo tak, že
občianska ústava je len o balíku nejakých volebných zákonov, lebo ak by to bolo takto, tak naozaj na to stačí novela ústavy. A tam ide o niekoľko vecí. Áno, napríklad aj o preambulu. Naozaj, preambula ústavy je čosi viac ako úvod. To je, povedal by som, zhutnená filozofia štátu. Naozaj si myslíme, že tie základné, že v súčasnej preambule ústavy sú vyjadrené základné hodnoty, ktoré nás všetkých spájajú, na ktorých by mal stáť štát, že je to niečo, s čím sa vedia stotožniť všetci občania, ktorých vyčlenia na základe tohto, že my sme štátotvorný národ a vy ste tí pridružení. Môžeme na základe tohto budovať spoločnosť, kedy chceme... Nebolo vždy také smiešné, že chceme vždy od menšín lojalitu, ale na strane druhej im nevieme ani povedať, že áno, aj vy ste občania tohto štátu. Aj vy sem patríte. Že aj vy, že štát, ako povedal, mňa skoro myklo od hnevu s prepáčením, keď na oslavách Slovenského národného povstania, nie teraz, ale pred rok, keď bol ešte Fico premiérom, teda 2 roky dozadu, povedal prejav, ktorý by tam mohol povedať naozaj aj Jozef Tiso. Začal nadávať menšinám, že ak sa budete správať slušne, nemáte sa tu čoho báť. Ale štát, to je predovšetkým spoločnosť rovných Slovákov a Sloveniek. Kto to povedal? Ja si myslím, že skutočný štátnik by v takej chvíli povedal, že štát to ste aj vy. To ste aj vy, Maďari, Rómovia, pre mňa, za mňa aj neandertálci, všetci, ktorí tu žijú a chcú sa podieľať na rozvoji tejto spoločnosti a sú jej občanmi. Ako vyčleňovať niečo takto je vnášanie nenávisti a konfliktu do niečoho, čo nielenže nepotrebujeme, ale potom, keď niekto hovorí o nejakých alebo rozčleňuje ľudí podľa toho, či majú radi Slovensko, alebo že sú protislovenskí. Ja týmto termínom dosť dobre nerozumiem. Viete, teraz po nejakých aktivitách mám plnú mailovú schránku, ale to už tak cyklicky býva vždy, keď niečo urobím nejakú akciu, tak sa mi ozvú nejakí náckovia. Hej? A to sú ako perly, akože od také, že smrť a krvnú pomstu tebe a na teba a tvoje deti a podobné záležitosti. Ale zabáva ma na tom niečo iné. Až tak zábavné veci nie sú. Že títo ľudia, ktorí hovoria, že sú tu ľudia, ktorí nemajú radi Slovensko, tak cítite z nich všetko možné, len nie k lásku k Slovensku. Nenávisť voči Maďarom, Rómom, Židom, evanielikom, prisťahovalcom, homosexuálom, liberálom. Keď si to spočítate, tak keď oni hovoria, že mám rád Slovensko, vždy majú na mysli mám rád Slovákov. A keď hovoria mám rád Slovákov, tak majú na mysli mám rád bielých Slovákov. A keď hovoria, že mám rád bielých Slovákov, tak majú na mysli mám rád bielých katolíckych Slovákov. A keď myslia mám rád bielých katolíckych Slovákov, tak myslia mám rád bielých katolíckych heterosexuálnych Slovákov. A keď myslia bielých katolíckych heterosexuálnych Slovákov, tak myslia mužov. A keď si to takto dáte dokopy, tak zistíte, že ide asi o 20% obyvateľstva. Takže kto tu má a kto tu nemá rád Slovensko, je v tejto situácii viac ako otázne. Ale do občianskej ústavy patrí strašne veľa vecí, ktoré, ako všetko je otvorené. Napríklad, ja si myslím, že všetky inštitúcie treba premyslieť na novo. Aj postavenie súdov, postavenie prezidenta. Tu sa vyskytujú napríklad celkom podľa mňa legitímne názory aj v akademickej obci, že na čo nám je prezident. Je to... Ja nehovorím, že by som zrušil úrad prezidenta, ale podľa mňa je to veľmi inšpirujúco provokatívna otázka. Podľa môjho názoru je možné vystavať inštitút prezidenta tak, aby plnil tú vyvažujúcu úlohu medzi vládou a parlamentom, na ktorú bol pôvodne určený, aby ten prezident bol akýsi
filozof na tróne, ktorý spoločnosť v čase krízy vie niekam posunúť. Ale dnes sme svedkami, ako mali sme tu 3 prezidentov a povedzme si úprimne, že by sme sa bez nich zaobišli. Že nám v podstate len zavadzali v tom systéme. A nie je pravda, že štát nemôže existovať bez prezidenta. Systém v Grécku, ak to takto má pokračovať ďalej, tak všetky právomoci prezidenta a hlavy štátu môže prevziať predseda parlamentu. A naopak, a neviem, prečo takúto figurku potom volíme priamo, keď ten človek má neobyčajne silný mandát daný od ľudí a minimálne právomoci. To už ombudsman, verejný ochranca ľudských práv, by si zaslúžil verejnú voľbu, pretože on je tá inštancia, ku ktorej sa v demokratickom štáte utiekajú ľudia, keď majú problémy. Prezident nemôže nič. Ako to mohol možno v totalitnom štáte, keď sa písali listy Husákovi, aby im niečo vybavil a pomohol. Ale nie dnes, keď právomoci prezidenta sú v tomto smere ako pomôcť ľuďom absolútne minimálne. A tak to tak aj vyzerá, že máme v Grasolkovičovom paláci človeka, ktorého to už tak povediac nebaví. A ktorý už by bol najradšej, keby mu dali všetci pokoj. A toto nie je len nejaká metafora. To sa skutočne bohužiaľ aj odohralo pri jednom rozhovore pre istú televíziu, ktorý sa napokon nedokončil celý, keď prezident v polovičke toho rozhovoru povedal, viete čo, mňa to už nebaví. A išiel pozerať futbal. A ja si nemyslím, že táto otázka by sa nevyhnutne musela riešiť radikálne, že zrušme prezidenta, lebo u nás hlavne mám pocit, že niektoré politické subjekty majú takú tendenciu, že ak niečo nefunguje, tak to nemajú nejaké nápady ani trpezlivosť reformovať to alebo opraviť to tak, aby to fungovalo, ale chcú to hneď zrušiť. To ako keby ste si zavolali opravára a ten by vám povedal, teče to, vyhoďte to. Takto sa správajú niektoré politické strany. My si myslíme, že to treba a že sa to dá opraviť, ale na to opäť nie je možné, aby nejaká politická elita prišla, nadiktovala toto a dáme to láskavo, aby ste nám na to prikývli vo voľbách ako ovce, ale že toto je tak vážna vec, lebo toto je náš štát, ak by sme mali obrátiť to heslo Ľudovita 14., tak štát sme my. Všetci občania a naša moc môže byť skutočne veľká, ak nebudeme ovce. Ak si za tými vlastnými právami budeme stáť a ak budeme využívať tie práva, ktoré nám dáva hoci aj súčasná stará ústava. To povedomie občianske treba zásadným spôsobom podvihnúť, tak aby, a na to potrebujeme drobné víťazstvá. Drobné víťazstvá, aby ľudia pochopili, že to má zmysel. Napríklad, aby uspela petícia 100 000 občanov do parlamentu. Doteraz sa to podarilo len hnutiu Greenpeace, ktoré dokázalo zmeniť zákon. A ukázalo, že sa to dá. Keď to tí ľudia dokážu. Bolo to pre nich strašne ťažké, zbierali to 2 roky a mysleli si, že to už zdajú, ale dokázali to. Je to o tom, čomu veríte. Ja verím tomu princípu, že ten občan, ako taký možno priemerný občan, nie je natoľko vzdelaný, aby sa všetkému rozumel. Nie je spoľahlivý, ale vždy sa dá spoľahnúť, respektíve vždy je možné vsadiť viac na jeho zdravý rozum alebo nejaké čisté zásady alebo na jeho proste základné princípy, ako na to, keby sme si povedali, že nechajme to nejakej elite. Toto je niečo, čo sa musí zmeniť. A že to bude ťažké, o tom nikto z nás nepochybuje. Viete, ja sa v živote riadím predovšetkým jedným základným heslom, ktoré povedal Gandhi. A to platí na všetky takéto aktivity. Najprv sa vám vysmievajú. Inak. Najprv vás ignorujú. Potom sa vám vysmievajú. Potom s vami bojujú. No a napokon vyhráte. Otázka z publika?
zaujímavé, o čom sa tu bavíme. Ja sa len chcem spýtať, zatiaľ tu hovoríme len o cieľoch. Čo ako zmeniť, čo je správne, čo nie je správne, ktoré sú fakty súčasnosti, minulosti. Ale by som sa chcel spýtať vlastne, aká je cesta k tomu zmeniť tieto veci, k tomu dospieť, k týmto veciam, o čom sa tu bavíme. Lebo o tom sa zatiaľ nebavili. Zatiaľ sa bavíme len o tom, že čo by trebalo zmeniť. Od začiatku som to. Ja som spomínal niekoľko fáz, ktoré sú potrebné. Tá prvá je občiansky snem a ústavodárne. Áno? Čo my ako jednotlivé to môžeme, alebo akú cestu zvoliť, aby sa niečo takéto stalo, aby sme mohli nejakým zmenám dospieť, alebo ako by sme mohli k tomu nejak dopomôcť. Pozrite sa, dopomôcť môžete tak, že každý občan si môže z webovej stránky stiahnuť napríklad petičný hárok a zbierať podpisy vo svojom okolí. My nie sme nikým financovaní, my dokonca máme takú zásadu, že od zajtra už dúfam bude fungovať ten účet. Až od pondelka? No, od pondelka bude fungovať náš účet, kde prijímame len neanonymné vklady od fyzických osôb do maximálnej výšky 500 eur. Toto obmedzenie, neprijímame dary od podnikateľských skupín, podnikateľov, korporácií, politických strán. Proste je to striktne obmedzené. Čiže naše financie, chceme, aby to naše financovanie bolo maximálne transparentné, ale zároveň to znamená, že my proste potrebujeme aj takýmto spôsobom otestovať tú občiansku angažovanosť. Ako nadávate na niečo, chcete tie zmeny, tak sa o to pričínte. Každý to môžete robiť inak. Niekto tým, že bude zbierať podpisy, niekto tým, že nám pošle 10 eur, niekto tým, že sa zapojí do občianskeho snemu a bude pracovať na tých prvých verziách a prvých návrhoch, niekto tým, že bude roznášať letáčiky. V podstate aktivistom sa môže stať každý z nás, lebo my, opakujem, my nie sme hierarchická skupina. Toto nie je moje zamestnanie. Nedostávame za to nič, proste ja som učiteľ, iní tiež, vidíš, väčšina som zistil, že sme učitelia, to je zaujímavé. Asi preto máme toľko času, že? No. A občiansky aktivista znamená v pravom slova zmysle, že ste aktívni, že sa zaujímate o veci verejné, že to neprenechávate iným, že si uvedomíte, že politik v demokracii by mohol byť každý z vás, nie na základe toho, že vás zvolia do parlamentu a platia za to. Ale keď mňa sa pýtajú, prečo ja nejdem do politiky, tak ja hovorím, pardon, ja sa cítim byť v politike. Pretože politika je vec verejná, ja snažím sa veci ovplyvňovať, snažím sa angažovať. A čo je viac potom? Poberať za to plat? Nie som profesionál, som tak povediac politik amatér a takýto by mal byť každý občiansky aktivista. Je to na vôli každého človeka, či proste ho tieto veci zaujímajú, či chce prispieť svojou troškou k tomu, aby sa tie veci vyvíjali k lepšiemu, alebo ten záujem nemá. Aj preto sa ten systém nazýva participatívna demokracia, lebo opäť opakujem, nie je to priama, akože všetci sa na tom jednoducho, je tu možnosť. Ak chcete, ak prejavíte záujem, tak ten systém vám musí umožniť, aby ste do toho vstúpili a aby ste povedali k tomu svoj názor, respektíve aby ste mohli presadzovať tie veci takými prostriedkami, ktoré vám umožní zákon aj ústava. Ďakujem. Pán Chmela, ja by som nadviazal na otázku mojho kamaráta a chcem sa spýtať, že vyzbiera sa 100 000 podpisov, a to zaväzuje vládu alebo parlament k tomu, aby vyhlásili referendum? Alebo, keď ešte môžem dokončiť, lebo ak potom bude v podstate referendum, lebo hovoríte referendum není záväzné, alebo výsledok referenda není pre štát záväzný k niečomu, opravte ma, ak sa mýlim. Čiže skôr toto by som chcel, tiež ma zaujíma ten praktický spôsob, ako.
Inak, nepristúpi sa hneď k referendum. Ešte raz opakujem, ten prvý krok je 100 000 podpisov pre parlament. Ja vám prečítam text tej petície. Keďže ústava je základný zákon štátu a ak štátna moc pochádza od občanov, mala by byť iniciovaná a schválená priamo nimi. Keďže štátna moc je skorumpovaná, demokracia nefunkčná a dôvera v inštitúcie minimálna. Keďže chceme skutočnú demokraciu a slobodu podieľať sa nielen na rozhodovaní o svojich súkromných životoch, ale aj na rozhodovaní o vojne a miery, zdraví a vzdelaní, daniach a doprave, o našom životnom prostredí a potravinách. Považujeme za nevyhnutné vytvoriť novú celospoločenskú zmluvu a postaviť republiku na úplne nových základoch, ktoré budú naplňať očakávania a potreby občanov. Preto žiadame Národnú radu Slovenskej republiky, aby umožnila občanom Slovenskej republiky navrhnúť a následne schváliť vlastnú občiansku ústavu Slovenskej republiky ako základný zákon štátu, prijatý z vôle všetkých jeho obyvateľov. Žiadame Národnú radu Slovenskej republiky, aby vyhlásila voľby do ústavodárneho zhromaždenia, ktoré vypracuje konečnú verziu občianskej ústavy. V prípade, že parlament schváli voľby do ústavodárneho zhromaždenia, ústavodárne zhromaždenie je orgán, ktorý z odborného hľadiska dohliada na prípravu tej ústavy, ale tie návrhy pochádzajú priamo od občanov, ktoré sa môžu dostať k ústavodárnemu zhromaždeniu aj individuálnou cestou, ale my to budeme zhromažďovať už na tom občianskom sneme, ktorý sa prvýkrát na Slovensku bude takáto možnosť, kedy sa ľudia budú môcť naozaj vyjadriť a dať návrhy k tomu najširšiemu spektru vecí, ktoré tu chcú zmeniť. A ten občiansky snem bude vlastne tou platformou ľudí, cez ktorú budú môcť ovplyvňovať prácu ústavodárneho zhromaždenia. Až keď to ústavodárne zhromaždenie dokončí túto prácu, v tom prípade je vyhlásené, parlament musí vyhlásiť referendum o občianskej ústave. A v tom prípade, ak sa hlasuje o základnom zákone štátu, to predsa nie je... Ako tie voľby by boli... To je legislatívny akt, pretože keď ten parlament vyhlási voľby do ústavodárneho zhromaždenia, tak tým jednoznačne už vytýči cieľ, lebo on ich vyhlasuje s cieľom vypracovať občiansku ústavu, ktorá má byť schválená v referende. Čiže tam už potom pri základnom zákone štátu musíte sa pýtať na vôľu občanov a samozrejme, že toto bude celkom určite, alebo mal by byť jeden z článkov novej ústavy, ktorý je v mnohých krajinách sveta absolútne ako samozrejmý a nediskutovateľný, že ústavy musia byť schvaľované všetkými občanmi, ale pre nás je to referendum už len tým konečným potvrdením. To gro práce aj tých občianskych iniciatív spočíva práve v tom ovplyvňovaní toho, aby sa tie podstatné návrhy, ktoré ľudia chcú, ak ich budú chcieť, dostali do ústavy. Samozrejme, a tam tie názory môžu byť rôzne, ale to je už výsledok toho procesu. Niečo sa tým ľuďom môže páčiť a niečo nie, ale podstatné je, že sa to do tých návrhov dostane a to ústavodárne zhromaždenie už len má z odborného hľadiska dávať pozor, aby sa tam samozrejme nedostali nejaké nezmysly. Čiže v tom procese nemôže nastať niečo také, že povie parlament, že nie. No, pozrite sa, on môže niečo také, on môže napríklad odignorovať tú vôľu a pri prerokovaní tejto petície v parlamente povedať, že také niečo nechcú. No ale ja by som sa už pozrel na parlament, ktorý by ignoroval takýto silný mandát, lebo tým pádom by si jednoducho podložil ten parlament pod seba nálož. No moment, to sa podľa mňa úplne takmer 100% istotou stane. To je práve, že základná chyba Lávky je práve tu. Že on sa pýta, že aký je ten mechanizmus a teraz ten prvý bod, tam bolo veľa bodov ďalej, že Národná rada dostane tú petíciu na zváženie. Nie na zváženie, na prerokovanie. A keď sa rozhodne tak, že vyhlási, tak čo bude ďalej? No ja som takmer 100% presvedčený, že sa tak nerozhodne. Jednoducho, absolútne ani náhodou sa tak nerozhodne, jednoducho povie, že toto je tu puč, alebo čo? Predsa my tu máme jedno zriadenie, štátno-právne, štátno-štátne, sú všelijaké tie názvy tomu, to ani náhodou nevyhlási. Nejaký puč, poviem vám takto.
už dnes existujú poslanci naprieč politickým spektrom, s ktorými sme hovorili, ktorí túto iniciatívu podporujú. My nemáme nejak štatisticky zistené, ako na tom sú, ale na to bude určená aj jedna z podporných iniciatív tejto kampane, keď budúci týždeň pôjdu všetkým 150 poslancom otázky, aby sa vyjadrili k istým veciam týkajúcim sa občianskej ústavy a odpovede zverejníme. My budeme mať zhruba prehľad na tom, ako stojí na tom ten parlament a v priebehu tej kampane samozrejme budeme sa snažiť ovplyvňovať verejnú mienku aj získavaním osobností, aj inými nástrojmi, ktoré máme pripravené na to, aby sme vytvárali určitý tlak na tú Národnú radu. Samozrejme je v kompetencii Národnej rady rozhodnúť sa úplne slobodne. Ale ja hovorím, že v prípade, že by to Národná rada urobila, je samozrejme potom na mieste iný krok a to je iniciovať rozpustenie parlamentu ad 1 a vyhlásenie referenda o tejto otázke. To sú už potom kroky, ku ktorým dospieť nechceme, ale proste je to ďalší krok v prípade, že sa tak parlament nerozhodne. To je úplne legitímny proces. Celé toto sa mi páči ako idea, celé to také pekné, aj keď priznám sa, neveľmi tomu rozumiem a radšej by som tu sedel s tým, že to mám naštudované lepšie, hej, že aj poznám lepšie tú situáciu, či už v Južnej Amerike, neviem, o ktorú krajinu sa to tam jednalo. Sledujte našu webovú stránku a tam budú pribúdať všetky materiály. Radšej by som teraz sedel, radšej by som tu teraz sedel s týmito všetkými vedomosťami, hej, a Island a jedno s druhým. V každom prípade je minimálne, keď hovoríme o tom Islande, tam bol spúšťací mechanizmus jedna vážna vec, hej, tam krajina sa dostala do defaultu, hej, a jednoducho vláda išla von so zákonom, že no tak teraz bude vyššie dane, aby sme krajinu dostali z bankrotov, ľudia sa nasrali, povedzme, tak ako je, hej. U nás sa nič také nedeje zatiaľ, naopak sa dejú úplne iné veci svetového alebo dokonca európskeho alebo dokonca svetového významu sa dejú teraz, hej, akože Slovensko v tom celom je také, povedal by som, že pozornosť sa nesústredí na Slovensko momentálne, ani obyvateľov Slovenska, si myslím ja. Naopak každý sleduje s napätím, že čo bude s tým Gréckom a čo bude s celou Európskou úniou a nebodaj čo bude s celým svetom a s americkými dlhopismi. Ale práve nechcem teraz hovoriť o tom, či toto celé je dobré alebo zlé, hej, lebo hovorím, sa mi to páči, ale myslím si, že kameň úrazu je tam a myslím si, že trošku idete proti sebe v tých tvrdeniach, lebo na jednej strane tvrdíte, že celé to také, že stranícky zamerané, že máme tu strany, ktoré tu vládnu, to je všetko pravda, ale tie strany majú svoje stranické kluby, kde sa predsa hlasuje, že no ako budeme hlasovať, hej, toto vieme tiež. Tam predsa sú všetci tí poslanci, vy môžete urobiť prieskum medzi poslancami, kde každý povie, no, že mi sa to páči, akože, Edo, a ideme do toho, ale v skutočnosti, keď príde k hlasovaniu, a toto je veľmi vážna vec, toto je vec, ktorá by zmenila riadenie krajiny, tak budú hlasovať podľa toho, ako im povedia tej strany a poťažmo, keď sami hovoríte, že tie strany nechcú prísť o tú moc, ktorú majú, a oni ju reálne majú dneska, tak predsa nebudú inštruovať svojich poslancov, viete, hlasujte ako chcete, to nám to nevadí. Kľudne odhlasujte túto novú ústavu. Takže to je prvá vec, že jednoducho si myslím, že toto určite v Národnej rade neprejde. Myslím si, že vyslovene naivné si myslieť, že to môže prejsť, to je jedna vec. A druhá vec, ak by aj k tomu došlo a prišlo by k tomu referendu, o ktorom hovoríte, tak referendum bohužiaľ trpí tou poruchou, ktorú úplne s vami súhlasím, že musí sa zúčastniť aspoň 50% obyvateľstva, aby bolo platné, a to sa nestane. Takisto. Takže len toľko k tomu, že mám pocit, že je to také, trošku na také úrovni také študentskej, také dýchanky, ale akože v skutočnosti to reálnu akože silu nemá. No, ja by som zasa povedal, že vaše argumenty sú na úrovni presne takej slovenskej diskusie, že nič tu význam nemá. My si tieto úskalia všetky od začiatku uvedomujeme a pracujeme s nimi. A ešte to ste nepochopili, že proste parlament nemá, opakujem, schváliť občiansku ústavu. Jediné, na čo potrebujeme parlament, je vyhlásiť voľby do ústavného zhromaždenia. A tá kampaň, ktorá prebieha, ktorá začína, má okrem iného aj slúžiť na to, veď viete,
to nepredstavujte, že my sme spadli z višne a my si teraz myslíme, že prídeme a za mesiac vyrukujeme do parlamentu a teraz si budeme myslieť, že nastane revolúcia. Ja som na začiatku povedal, že je to dlhodobý proces, my štartujeme diskusiu, ale je naozaj také malicherné a slovenské stále sa obzerať po niečom, čo môže a nemusí prejsť. Viete, toto si mohli povedať aj Islanďania. Kde ste také niečo videli? To nikde vo svete nie je. Ako jednou zo základných chorôb slovenskej spoločnosti je to, že sa stále obzerá, že sa neinšpiruje príkladmi, ale stále sa pozerá len na to, že no toto je tam a toto je tam, tak toto keď to nie je tam, tak to nemôže byť ani u nás. Proste ako by sme nemali v sebe tú sebadôveru, že navrhneme niečo, čo je jedinečné a čo tu ešte nebolo. Samozrejme, že islandská cesta je špecifická, ale aj naša situácia je špecifická. My nevychádzame z problémov islandskej spoločnosti, ale našej. Ak sa inšpirujeme Islandom, tak to len tým modelom, ktorý je potrebný na prijatie takejto ústavy. My nerezignujeme v prípade, že by parlament takúto vec neschválil. Máme aj iné možnosti. A je to otázka naozaj dlhodobého boja, či veríte nejakej idei, alebo poviete len, a to tu nemá zmysel, politici si to nikdy nepustia, takže nebudem robiť nič. No toto je práve niečo, čo sa my snažíme aj touto iniciatívou zmeniť. My veríme, že je to možné, že to nie je ľahká cesta, ale púšťame sa do toho práve preto, aby sme to zlomili. A to nie je tak, že proste, no keď budú ľudia k tomu pristupovať spôsobom ako vy, tak sa samozrejme nikdy nepodarí ani len nazbierať tie podpisy. Nie ešte zlomiť moc politických elít. Ja vás preruším, lebo sám ste o to žiadali, že prerušte ma, keď budem hovoriť veľa. OK, tu je jeden problém. Ja nehovorím, že netreba nič robiť a že nič nemá význam. To sme si pomýlili. Ja som práve že skôr ten opačný extrém, ktorý robí a hovorí, aj keď iný nie. Hej? Ja len hovorím to, že sa mi zdá byť také, hovorí sa o veľa veciach a ten podstatný nejaký moment sa tak zabagatelizoval trošku, že no a Národná rada, keď vyhlási voľby do toho parlamentu, tak a bere sa to ako hotová vec. A keby náhodou nevyhlásila, neberieme to ako hotovú vec. Podkopne vlastné nohy. My máme viacero, nemáte pravdu, my máme... Podkopne si vlastné nohy, naopak. A ešte raz, akože vy pristupujete k tomuto, ako naozaj, ako by sme spadli, ako by sme rátali a 100% rátali s tým, že takto to... My máme premyslených viacero variantov. Ja som tu niektoré povedal. Aj v prípade, že to parlament odsúhlasí a samozrejme, že rátame aj s tým, že nám to zamietne. My dokonca, povedal by, viac počítame s tým, že nám to zamietne. Ale to nie je vec, že ktorá by nás mala zastaviť. Naopak, ako to nie je otázka, že my sa nespoliehame na to, že lebo potom by sme to nepotrebovali, potom by sme požiadali parlament, viete čo, toto by bolo pre Slovensko najlepšie, viete čo, schváľte rovno sami tú občiansku ústavu a nemusíme v tom nič robiť. My sme si vedomí zložitosti tej veci, ale jednoducho vás ubezpečujem, že urobíme všetko preto, aby sme to tým politikom skomplikovali, aby sme dokonca aj v tej prvej fáze presadili tých 100 000 podpisov tak, aby ten parlament mal veľmi ťažké rozhodovanie na základe toho, aby si rozmyslel, čo chce a čo nechce odmietnúť, aby musel hľadať veľmi silné argumenty na to, prečo to odmietnúť. Lebo ak jasne sformulujeme výhody tohto systému, ciele tohto systému, ja chcem vidieť tohto politika, ktorý otvorene povie, že nechcem dať občanovi viac právomocí. To bude už aj otázka istého psychologického tlaku na dnešnú politickú elitu, čo dokáže ustáť, ale v prípade, že nebude ochotná to pustiť, no tak my na to pôjdeme inou cestou. Ale potom nám už nikto nebude môcť vyčítať, že chceme míňať peniaze daňových poplatníkov na nejaké referendum alebo podobné záležitosti. Potom na to pôjdeme systémom, kde jednoducho treba nazbierať taký počet podpisov, aby sme už ani ten parlament nepotrebovali. A ja si myslím, že keby to bolo jednoduché, no tak
to dokáže aj parlament sám. My vieme, že to nie je, a na Slovensku zvlášť. Ale my sa tu pokúšame o niečo, čo podľa nášho názoru má zmysel, lebo všetkých nás tu trápi tá situácia v spoločnosti a my si myslíme, že neexistuje nejaké skratkovité riešenie, že nejaká jednoduchá kozmetická zmena, že toto sa nám nepodarí, tak urobme aspoň toto. My nechceme robiť veci na efekt. My chceme tie veci zmeniť tak, aby fungovali. A za súčasného systému fungovať nebudú. Už dávnejšie pripravená ďalšia otázka. Poďme do kúta. Ja mám dobrý hlas učiteľský, takže nepotrebujem mikrofón. Ja by som sa chcel opýtať, lebo zrejme to sa pýtal predrečník, že aké sú tie konkrétne kroky, keď parlament povie nie. Lebo apelovať na nejakú česť, keď som pri moci, to vieme, ako funguje. Čiže konkrétne kroky znamená, že vyzbierame 5 miliónov hlasov? Nie 5 miliónov, stačí nám 350 000 hlasov stačí na to, na rozpustenie parlamentu? Ako náhle by parlament urobil takúto vec, že by odignoroval tú petíciu, ideme na ďalšiu iniciatívu, ktorá bude mať 2 kroky. Prvou je rozpustenie parlamentu a druhou je vyhlásenie referenda o občianskej ústave. Rozpustiť parlament, lebo zrejme na to sme sa pýtali, nie? Ja som ani nevedel, že existuje taký inštitút. Jednoducho takáto možnosť prebehla napríklad naposledy v Lotyšsku. Ale na Slovensku existuje taká možnosť rozpustiť parlament cez 350... Prezident môže rozpustiť parlament, ak sa na ňo proste v tomto prípade tá výzva bude určená. 350 000 hlasov máme, dáme ich prezidentovi, môže to urobiť? Samozrejme. Ale nemusí. Neurobí. Viete, tých možností je toľko, ja vám takto poviem. Budeme sa baviť, keď to urobí, budeme sa baviť o tom, ja nebudem prezrádzať všetky kroky, lebo to je aj otázka určitej stratégie. Ak tomu dôjde, že ten prezident odignoruje, viete, a toto je ešte silnejší mandát, nestalo sa v moderných dejinách Európy, nie Slovenska, Európy, že by parlament, prezident, vláda odignoroval výsledky referenda. To je politická smrť. To je politická smrť. Nič sa nedeje, sestričky vyzbierali napríklad 240 000. To nie je 240, nie je 350 a nie je to výsledok referenda. Opäť toto nehovoríme o petičnej akcii. Hovoríme o referende, ktoré vznikne na základe 350 000 občanov a na ktorom sa zúčastnia voliči. Nie o petícii. Hovoríme o odignorovaných výsledkoch referenda. Ak by sa toto ja si neviem predstaviť v praxi, a tu už, keď sa bavíme o naivite, tak tu by som povedal, neviem si predstaviť v praxi politika, ktorý by odignoroval výsledky referenda, lebo to je politická samovražda. Odignorovali 240 000 podpisov petície. Ešte raz, rozumiete, aký je rozdiel medzi petíciou, ktorá nie je právne záväzná, a výsledkami referenda? Ale tam je 50% kvórum, čo je... Isté, to sú Slovenská republika iba raz pri vstupe do Únie a tam opozícia s koalíciou masírovali hlavy voličom a ťažko sa to dosiahlo. Prirodzene, ešte raz zopakujem, tá cesta je ťažká, ale podľa nás nie je nemožná. Budeme ten čas využívať aj na to, aby sme presvedčili ľudí, že to má zmysel a že to má význam. A že má význam aj zmeniť tie veci, tak aby aj v otázkach referenda, priamej demokracie, participatívnej demokracie mali väčšie slovo. Aby si uvedomovali, že teraz musia to kvórum zlomiť a chcú v budúcnosti mať právo hovoriť do tých vecí. Teraz musia zabojovať, aby to v budúcnosti mali ľahšie. A to samozrejme závisí, viete, v demokracii nemôžete, alebo nemali by ste kalkulovať len s vecou, že niečo musí výjsť, lebo ak by ste išli do všetkého s nejakou 100% istotou, tak by ste nepotrebovali demokratické mechanizmy. Nám je jasné, že je to boj. Boj medzi občanmi
a politikmi, ale my si myslíme, že je možné, aby tí občania vyhrali nad tými politikmi. Tých príkladov aj v súčasnej Európe je viac než dosť. Je to otázka motivácie, je to otázka, ako sa nám podarí vyburcovať tú verejnosť tak, aby verila zmyslu tejto akcie. Všetko ostatné je už na slobodnej vôli občanov, pretože občania majú prirodzene, aj tí občania majú právo v tom referende, to nakoniec, aj keby došlo k referendu o občianskej ústave, tak tí ľudia majú právo napokon, keď sa im tá ústava nebude páčiť, ju úplne odmietnúť. To je riziko demokracie. Ale my do toho rizika chceme ísť, lebo si myslíme, že je to najlepšie pre tento štát. Ale vy ste to povedali sami. Hľadať cestu, ako sa to dá, a nie ako sa to nedá. Pretože ak sa budeme stále pýtať, čo keď parlament odmietne, čo keď toto neprejde, to je furt si dávať otázku, ako sa to nedá urobiť. Nás v podstate stále zaujíma tá viera, že ako sa to dá urobiť a hľadáme tie cestičky k tomu, preto ísť medzi ľudí, vysvetľovať im to, ako sa to dá urobiť a hľadať u každého jedného z vás pomoc, aby do toho išiel, aby nás podporil, aby pomohol. Pretože to je to chcenie, ak niečo chcem, tak to dokážem. Ak nechcem a furt sa budem vyhovárať, však tí ma zabrzdia, tí mi podriežu nohy, tí mi spravia zle, no tak potom do toho nelezem, lebo si natlačem hubu. Tak tam vôbec nechcem ísť. Viete, ešte vám tak poviem, že ak hovoríte, že tá idea sa vám páči, ale že ste skeptickí k možnosti jej presadenia, no tak by som bol veľmi rád, aby ste aj vy boli súčasťou tohto hnutia a minimálne sa podpísali pod petičný hárok. To je vlastne to najmenej, čo tí ľudia môžu spraviť a chcú, aby to dopadlo dobre. Ako my naozaj s nejakou iniciatívou by sme nepohli dopredu, keby sme sa zaoberali tým, že to nie... Viete, toto isté bolo, keď Greenpeace rozbiehali petičnú akciu proti ťažbe uránu. Keby si hneď na začiatku im ľudia povedali, viete čo, to si nemyslíte, že zozbierate 100 000 podpisov na takúto ťažkú vec. Veď to sa týka jednej dolinky a nie celého Slovenska. A keby ste to aj zozbierali, tak parlament sa nejakými Greenpeaceákmi nebude zaoberať. Oni tých 100 000 podpisov nazbierali ich vyslovene krvopotne, trvalo im to vyše 2 roky a presadili zmenu zákona. To je príklad, že sa to dá. A tiež im nikto neveril. My tiež nemáme zaručený výsledok, pretože to ani nie je možné. Ale chceme do toho ísť, pretože si veríme našim argumentom a tie argumenty, dôvody a všetky veci s tým spojené budeme neustále zdokonalovať tak, aby tie naše argumenty zaboli čoraz presvedčivejšie. Aby sme získavali čoraz viac ľudí pre túto ideu a aby bolo samozrejme aj čoraz viac ľudí ochotných zapojiť sa do týchto vecí. Viac myšlienok a nápadov, ktoré tí ľudia dajú, lebo to nemôže len tá skupina ľudí si dať patent na rozum. Však o to tu ide, zapojiť každého jedného, čo k tomu pridá a povie, robte to lepšie, poďme na ten parlament takto, vymysleť, že ako sa dá lepšie zozbierať tie podpisy, ako viac presvedčiť ľudí, ako rozšíriť, nie roztrať Eda, že ho budeme, poviem to príkladom, že nech to chodí vysvetľovať všade tade. Zapojiť sa do toho, čítať, písať si na tú stránku občianskej ústavy, učiť sa to a vysvetľovať aj oni. Aj každý jeden z vás, my budeme odpovedať na tie základné vaše otázky, ktoré sa aj pýtate. Ale jedno je podstatné, ak prezradíte taktiku, ako chcete vyhrať, no tak prehráte aj v hokeji hneď na začiatku 3-0 kontumačne, jasné, nie? Ale to, že vás chceme presvedčiť, že aby ste sa pridali k tomu, aby ste pochopili tú myšlienku a vy ste sám povedal, že ju chápete, že sa vám páči, no tak čo vám bráni v tom, aby ste ju šíril ďalej? Veď to je ten základ, o čo nám tu išlo. No, ja by som chcel povedať za prvé to, že môj podpis máte, to je ako prvá vec, určite, pred odchodom z tejto miestnosti. To je jedna vec, takže hneď sa k tomu dostaneme. A za druhé, ja si myslím, že je úplne legitímne sa pýtať, ako, prečo. A skepticizmus je zdravá vec. Hej, to je zdravé. Keby sme všetkým hneď uvedli, tak si kúpim všetky tie zázračné poslužky. Na tom vyrastla západná civilizácia, na skepticizme, čiže smelo do toho. Takže to je v poriadku. Ja si myslím, že tá otázka, čo to nie len ja sám, ale všetci, ktorí sa tu pýtame, my nehovoríme, že ja s tým nič nespravíte, že každý na to choďte domov. My hovoríme len toľko, že vidím tu nejaký múr, hej, a snažíme sa
ho preliesť. A ja sa pýtam, neexistuje tu možno, že spôsob, ako ho obísť, oveľa jednoduchšie, že neísť na to takto, lebo takto zložito, hej, to je celé. Ale nechcem otvárať túto diskusiu, lebo to by bolo strašne nadlho a som rád, že existuje tento smer. Môj smer napríklad je iný, hej. Keby som mal riešiť situáciu, ja by som asi sa snažil iným smerom, by som možno sa snažil nejaké kontrolné mechanizmy, tak. No, čo mi vadí na tomto skúste povedať ako, lebo toto nie je, ústava nie je niečo, čo si môžete len tak vymyslieť nejakými Ja by som nevedel ústavu. Ja chcem povedať to, že celé toto stojí a padá na občianskej angažovanosti. Ja si myslím, že ak by existovala taká občianská angažovanosť, aká je potrebná na túto zmenu, tak by fungoval aj systém, ktorý máme dneska. Toto si myslím, že hlavná choroba dnešného systému je to, že občania to majú úplne na háku. A nesúhlasím s vami z jedného dôvodu. A ešte sa vopred ospravedlňujem, máme maximálne 10 minút. Nie preto, že by ma táto diskusia nezaujímala, naopak, ale ide mi posledný vlak, takže musím to stihnúť. A ak by to bolo možné, viete, práve sme sa tu bavili veľmi dlho o potrebách zmien vo volebnom systéme. Jednoducho tí ľudia by mohli mať akúkoľvek občiansku angažovanosť, ale ten súčasný systém, súčasná legislatíva ich do toho nepustí. Oni nemôžu rozhodovať o peniazoch zo štátneho rozpočtu. Oni nemôžu navrhovať nezávislých poslancov. Oni nemôžu kontrolovať svojho poslanca počas volebného obdobia. Oni nemôžu vstupovať do rozhodovacích mechanizmov, do ktorých vstupujú lobistické skupiny, podnikateľské zväzy, ale nie občania samotní. Nemôžu. Je to mimo zákona. Preto chceme tieto veci dať do súladu so zákonom, ale aj do súladu s ústavou. A pri tejto príležitosti nechceme len tie veci nejakým spôsobom upravovať. Ale nanovo premyslieť, to nie je len otázka, povedal by som, takých technokratických rozhodnutí. To je aj otázka toho, v akom štáte chceme žiť, aká by mala byť jeho štruktúra jeho inštitúcií, ako by mala byť rozdelená moc, čiže je to o rozdelení právomoci, je to o zodpovednosti, ale je to aj tak trošku o filozofii toho štátu, ako by mal vyzerať. Podľa mňa to je tak veľká a zložitá úloha, že to nie je možné riešiť nejakými čiastkovými zmenami, kontrolnými mechanizmami. To sa jednoducho nedá. A znova opakujem, nikto z nás nepredpokladá, že je to otázka, pri ktorej nám politici otvoria náruč. Aj keď už dnes vám môžem slúbiť, že existuje niekoľko vplyvných politikov aj v súčasnom parlamente, ktorí sú ochotní postaviť sa za to. A je teda našou úlohou nielen tak povediať zlobovať v tom parlamente, ale aj presviečať iné mienkotvorné osobnosti, treba napísať aj mesto, aby nám mesto a celým názvom, hej, lebo to bude neplatné, že nestačí BA, treba vypísať Bratislava. A jednoducho chceme, aby aj mienkotvorné osobnosti, ktoré majú na tú spoločnosť určitý vplyv, nám takýmto spôsobom pomohli presadzovať a propagovať tú ideu, lebo to je naozaj otázka, ktorú nedokáže urobiť pár ľudí. To musí byť záležitosť, do ktorej sa zapojí viacero iniciatív. Aj preto napríklad my sme s touto ideou prišli, vyhlásili sme iniciatívu za občiansku ústavu, ale dnes spolupracujeme, vytvorili sme akúsi takú koalíciu s inými občianskymi združeniami, ktoré majú svojich zástupcov v tom petičnom výbore. Je tam občianske hnutie za priamo občiansku demokraciu, je tam občianske združenie Utópia, sú tam občianski aktivisti z iných skupín a je to, povedal by som, že dávali sme pozor na to aj, aby to bolo trošku rozdelené podľa regiónov, takže ten petičný výbor je dosť široký, ale pritom pomerne reprezentatívny, lebo nevidel som ešte takýto orgán, kde by bola väčšina žien a tu máme asi poprvýkrát 6 žien a 5 mužov. Ale ja som sa chcel spýtať, ale nie vo funkcii. Áno, nie. Dá sa toto všetko dosiahnuť čisto zákonnou cestou? A tak my nejdeme proti zákonu. Áno, my nejdeme proti zákone. Ako by ste si predstavovali protizákonnosť tohto? My robíme...
my robíme len ako... My sme predovšetkým za nenásilný spôsob takýchto vecí a od akýchkoľvek takýchto... Lebo už sa objavili aj na Facebooku také provokácie, že to treba tam proste všetko vyhádzať. Ale opäť opakujem, možno som v tomto idealista, ale ja som principiálne za nenásilnú cestu. Áno. Na našej stránke www.občianskaústava.sk je prihlasovací formulár, ktorý treba vyplniť, odkliknúť, teda odoslať. Automaticky sa tým stávate členom občianskeho snemu. Miesto bude určené podľa počtu záujemcov, pretože tomu musíme prispôsobiť aj tú miestnosť. Je dosť možné, že to bude Bratislava, ale nemusí to byť Bratislava. Akože nie je nevyhnutne. Môže to byť Banská Bystrica, musí to kapacitne zodpovedať tým možnostiam ľudí, ktorí sa takýmto spôsobom prihlásia. Automaticky, keď sa prihlásite, dostanete po 30. októbri, lebo 30. októbra je deadline zasielania prihlášok, dostanete pozvánku už aj s konkrétnym miestom a hodinou tejto akcie. Beží to týždeň, je tam dneska myslím 57 ľudí zaregistrovaných. A bude to vyzerať takým štýlom, že každý bude mať nejaký čas na to prejaviť sa, alebo... Iste bude schválený, ako účastníci si schvália rokovací poriadok, ktorý bude vychádzať z princípov deliberatívnej demokracie. To už žiaľ, ale na toto už nemám čas vysvetľovať to. To je proste ten moderný spôsob dohadovania, kedy sa ľudia snažia dohodnúť a nie proste udupať toho súpera, ale vzájomne sa tými návrhmi nejakým spôsobom sieťovať. Môžem veľmi krátko. Kedy predpokladáte svoj vstup do veľkých denníkov, do televízie a do rozhlasu? Nakoľko máte na svojej strane niekoľko vplyvných poslancov, podľa vašich slov, a ja som si nevšimol, že by vaša téma nejako rezonovala v tých hlavných správach. Viete čo, takto vám poviem. Poprvé, pre nás v tejto fáze ako nie je prioritné ako byť v každom médiu. Ale nie je to celkom pravda, lebo tak naše vyhlásenie iniciatívy 1. septembra pred budovou parlamentu bolo to v hlavných správach STV, na TA3, bolo to v denníkoch, vyšli správy TASR, SITA, bolo to viac než dobre, a takisto naše stanovisko k volebnému kódexu, iné veci sú posielané tam, kde jednoducho médiá to nejakým spôsobom bojkotujú, vždy je prítomný YouTube, vždy máme proste možnosti, ako to rozšíriť. Máme Facebookovú stránku, kde je to možné nejakým takýmto spôsobom propagovať. Takže a napokon, viete, ja si vždy nájdem ten spôsob a napokon ešte aj v diskusnej relácii na TA3, ktorá sa týkala pôvodne celkom inej veci, sa zvrhla nakoniec na diskusiu, kedy sa má moderátor niekoľkokrát na tú občiansku ústavu. Čiže ja nemám pocit, že tá občianská ústava nerezonuje v tých médiách, ale zase si treba uvedomiť, že ja nie som ústavný činiteľ, aby sa týmito vecami zaoberali ako top témou. Tými vecami sa začnú zaoberať v momente, keď nadobudne táto iniciatíva reálnu silu. A reálnu silu môže nadobudnúť vtedy, keď nazbierame dostatok podpisov, ak sa na našu stranu postaví dostatok osobností a keď vyvinieme aj iné aktivity, ktoré som tu už ozrejmil, vrátane otázok, ku ktorým sa poslanci budú musieť vyjadriť, respektíve ak sa nevyjadria, tak to určite zverejníme tak či tak. Ja by som ešte na záver chcel povedať, že a pozvať vás 15. októbra sa uskutoční vo všetkých krajinách Európskej únie tzv. Európsky akčný deň. Ten Európsky akčný deň je inšpirovaný aj udalosťami na Islande, ale napríklad aj protestmi v Španielsku a má zvýrazniť pozornosť
ľudí na neriešené problémy, krízu a otázky v súčasnom svete. Naša iniciatíva aj v súlade s našimi cieľmi organizuje 15. októbra Európsky akčný deň na Slovensku. Na Slovensku bude zhromaždenie na Hviezdoslavovom námestí 15. októbra, to je myslím sobota. Už teraz vás na to pozývam a dúfam, že sa nám podarí spojiť čo najviac iniciatív, ktoré tiež budú môcť takýmto spôsobom vyjadriť to, čo ich trápi. A ešte raz sa ospravedlňujem za to, že to takto proste usekávam, ale vlak nepustí. My vám samozrejme držíme palce, budeme tento váš proces pozorne sledovať. A už náš, niekto kričí, možno, áno. Takže my samozrejme ľutujeme, že nemôžete zostať dlhšie, tých otázok by bolo habadej aj na iné rôzne témy, ktorých by sme sa určite dotkli. Tak ja chcem poďakovať pánovi Eduardovi Chmelárovi, že si našiel čas aj do tohto názorovo pestrého prostredia zapadnúť a vám všetkým, ktorí ste prispeli do diskusie a pozorne si ho vypočuli, ďakujeme za zaujímavé podnety a za pekný večer. Ďakujeme. Na záver, ak dovolíte, kto má záujem nielen podpísať sa, ale keby ste si chceli zobrať hárok a vo svojom okolí máte možnosť nazbierať nejaké podpisy a pomôcť nám, budeme len radi. Potom vás poprosíme, tam je dolu adresa PO Boxu, kam to treba posielať. Prosím vás, nenechávajte si tie petičné hárky na poslednú chvíľu, lebo